Vážení kolegovia, ja mám skutočne dojem, ako by boli veci postavené hlavou naopak. Ako by sme zabudli, že to nie Európska únia tvorí štáty, ale že štáty tvoria Európsku úniu. Štáty a občania majú diktovať, ako má Európska únia vyzerať. A nie Európska únia má diktovať občanom, ako si majú vytvárať štáty. V tomto okamihu je skutočne podľa môjho názoru potrebné postaviť sa na stranu Poľska a Maďarska, ktorým je neprávom krivdené. Veď uznesenie alebo nariadenie o režime podmienenosti rozpočtu je na súde a nie je ešte stále ani stále správne záväzné. Aj zo Slovenska vravíme, že keď bude Európska únia vytvárať takýto veľký tlak a bude ho stupňovať, tak štátov ako Poľsko a Maďarsko bude v budúcnosti len pribúdať. Nie preto, že by neboli demokratické, ale preto, že si neželajú, aby im Európska únia diktovala, ako má vyzerať. A neželá si to čoraz viac občanov, o čom svedčia aj výsledky posledného eurobarometra. Ďakujem.